aká by to bola obliadka Miami bez Venetian Pool, alebo Benátska je kúpalisko. Dnes kúpalisko verejne prístupné. Svojho času tu premávali gondoly, inšpirované Benátkami, ako už vyplýva aj z názvu. A svojho času sa tu takisto robili aj koncerty, pretože je to postavené na koralovom útese a z koralov. Takže pozdravujeme všetkých do Čieha na Slovensku aj s klientmi zo Slovenska. Držte sa, čaute.